Ahojte. Máme tu rovnicu, ktorá bola na prijímacích skúškach na jedno gymnázium v Prešove. Tak ideme hneď počítať. Máme rovnicu so zlomkami, čiže odstraníme najprv menovateľov. Celú rovnicu si vynásobím spoločným menovateľom pre štvorku, trojku, dvojku a šestku, čo je 12. Čiže celú rovnicu násobím krát 12. A idem. 12 deleno 4 je 3 krát celý čitateľ. Ja to rozpíšem, čiže 3 krát celý čitateľ opíšem. Mínus 12 deleno 3 je 4 krát celé to, čo mám hore, celý čitateľ. Rovná sa 12 deleno 2 je 6, pozor, je tu mínusko pred zlomkom, čiže mínus 6 krát a celý ten čitateľ opäť opíšem, plus, keďže tu je plus, 12 deleno 6 je 2 krát čitateľ opíšem. Tak a idem teraz roznásobiť. 3 krát 3 9 mínus 3 krát minus x je minus 3x. Tak, minus 4 krát 2 je 8x, minus 4 krát minus 1 je plus 4. Na to si dávajte pozor, keď máte pred zlomkom minus, že sa vám vlastne potom otačajú tie znamienka. Rovná sa minus 6 krát 3x je minus 18x, minus 6 krát minus 7 je plus 42. 2 krát 3x je plus 6x a plus 2 krát minus 9 je minus 18. Tak ja to najprv robím tak, že si najprv spočítam x. Minus 3x minus 8x je minus 11x a 9 plus 4 je plus 13. Rovná sa, tu je minus 18x plus 6x je minus 12x a plus 42 minus 18 bude 24, čiže plus 24. Poprehádzujem si to, čiže minus 12 na druhú stranu si prehodím ako plus 12x a plus 13 si prehodím ako minus 13. Takže na tejto strane už to rovno spočítam minus 11x, príde mi plus 12, čiže bude už len x. Rovná sa a tu bude 24 minus 13, čo je 11. Čiže výsledok vyšiel 11. Uvidíme. Skúška správnosti pre ľavú stranu. Čiže stále robíte skúšku do zadania. 3 minus a x bolo 11. Čiže 3 minus 11 lomeno 4 minus 2 krát 11 minus 1 lomeno 3. 3 minus 11 minus 8 lomka 4 minus 2 krát 11 je 22 minus 1 je 21 lomeno 3. Čiže minus 8 deleno 4 je minus 2 minus 21 deleno 3 je 7. Čiže ľavá strana je minus 9. Pravá strana mínusko pred zlomkom. 3 krát 11 minus 7 lomka 2 plus 3 krát 11 minus 9 lomka 6. Minus 3 krát 11 je 33, minus 7 je 26, ak dobre počítam, lomka 2 plus 3 krát 11 je 33, minus 9 je 24 šestín. Čiže 26 deleno 2 je 13, čiže minus 13 plus 24 deleno 6 je 4, čiže výsledok je minus 13 plus 4 je minus 9. Vidíme, že ľavá strana sa rovná pravej, to znamená, že náš výsledok 11 bol správny.